Bam, čaute, ja som Polen. Nie, to má Gogo. To má... Zdraví ťa, Polen. Nie, to má Fifko. Ahoj, svet, som Polen. To je vlastne Miškin, takže to asi tiež nie. Dobre, moje meno je Polen Reject. Pre kamarátov Polen. Teda, samozrejme, že mám kamarátov. Chceš byť so mnou kamarát? Prosím. Takže tento kanál bude venovaný hrám, budem robiť hlavne mobilné hry, budem tam dávať videá z hier, rôzne návody, tipy, triky a samozrejme nejaké tie gameplaye, let's playe. Toto som sa stručne predstavil, ale už o nedlho bude ďalšie videjko, takže čakaj, zatiaľ môžeš dať odber, nenahnevám sa za to, budem len rád a tiež sa na ďalšie videjko.